sa zaradiť do spoločnosti tak, jak sa má. Nepochybuj o sebe, my nie sme márna masa. Rozumný jedinec, chalani, dievčatá, stávam sa za názorom tak, jak sa má. Keď ja som sem došla v roku 2005, som skoro odpadla, lebo som neverila, že koľko sú tu billboardy. Proste ako je to možné, že mesto a nielen mesto, ale okolo, na diaľniciach, v horách, v Tátrach, že proste všade sú tie billboardy. Napríklad v Holandsku je zákon, že billboard pri ceste nemôže zobrať pozornosť viac ako 3 sekundy. Ja mám pocit, že Slovákov majú pocit, že tie billboardy proste sú tu a že to je normálne. Ale ja chcem povedať, že to nie je normálne a to môžeme zmeniť. Beat the Billboard chce otvoriť tú tému a nejak otvoriť overenú diskusiu o billboardoch a či ich potrebujeme, čo môžeme robiť, ako to môžeme zmeniť, ako to funguje, ako sú nápady v zahraničí. Diskusia o tom, že či to je nebezpečné mať billboardy pri diaľniciach. Mijn naam is Ila van Ooyen en ik sta voor mijn mening.